Starať sa o svoje zdravie by malo byť samozrejmosťou pre každého z nás. V nemocnici Agelko Marno pôsobí ambulancia OL. Doktor Richard Hudák sa tam venuje pacientom s viacerými problémami. OL alebo ušno-nosovo-krčnej ambulancie sa venujeme pacientom, ktorí majú ochorenia uší, nosa, nosovej dutiny, nosohltana, ústnej dutiny, hltana, podnebných mandlí, slinný žliaz, krku, hlasiviek, čiže vlastne celé spektrum ochorení, čo sa týka našich orgánov. Tieto ochorenia postihujú pacientov v každom veku, čiže my v našej ambulancii liečime aj detských pacientov, aj dospelých pacientov, aj pacientom staršou, čiže v dôchodkovom veku. Ak máte zdravotný problém, okamžite vyhľadajte pomoc všeobecného lekára a ten vás pošle na odborné vyšetrenie. Môžeme začať ochoreniami uší. Tieto príznaky našťastie v oblasti uší sa nevyskytujú často nádorové ochorenia, ktorých sa samozrejme každý pacient najviac bojí. Ochorenia uši sa môžu prejavovať príznakmi ako sú bolesti alebo výtok z ucha. A v oblasti uši liečíme hlavne zápaly vonkajšieho, stredného ucha a po prípade poruchy sluchu, či už nejaké akútne alebo chronické, venujeme sa preventívne vyšetreniam pacientov, ktorí potrebujú vyšetrenie v rámci nástupu do pracovného prostredia v hlušnom prostredí a pravidelné kontroly sluchu. V ambulancii OREL liečia aj problémy v oblasti nosa a hrdla. Pozorujte svoj zdravotný stav a nepodceňujte varovné signály. Z ďalších orgánov, čo by sme si mali všímať, také varovné príznaky sú krvácanie z nosa, sťažené dýchanie cez nos, jednostranná nepriechodnosť nosa, bolesti v ústnej dutine, hociaké výrazky na sliznici ústnej dutine, bolesti jazyka, sťažené hltanie, sťažené dýchanie, vykašliavanie krvi, zmena hlasu, úbytok hmotnosti, zväčšené lymfatické uzliny na krku. To sú také varovné signály, ktoré nie sú často, ale ich netreba podceniť, lebo potom môžu viesť k vážnejšiemu ochoreniu. Kto príde včas k lekárovi, ten má nádej, že mu pomôže a vyhne sa komplikáciám. Vo všeobecnosti by pacient nemal zanedbávať vás svoje príznaky, ale našťastie už je veľká skupina pacientov, ktorí sú zodpovední, aj si povedzme majú možnosť na internete prečítať veľké množstvo informácií a niekedy to situácia vedie k tomu, že sa nalakajú z tých informácií a prídu za lekárom, čo je správny postup. Treba prísť čím skôr, netreba sa báť vyšetrenia. Veľa pacientov sa bojí, že to vyšetrenie je bolestivé. Musím zdôrazniť, že to vyšetrenie je nebolestivé. Nechceme vás strašiť, ale treba vedieť, že dlhodobé problémy s ušami, nosom alebo hrdlom bez pomoci lekára môžu zle dopadnúť. Je aj veľká väčšina pacientov, ktorí svoje príznaky zanedbávajú, prídu neskôr do ambulancie za lekárom, možno, že sa boja lekára, možno, že sa boja, že to vyšetrenie je bolestivé a hlavne sú rizikoví tí pacienti, ktorí sú fajčari alebo ktorí konzumujú väčšie množstvo alkoholických nápojov a tí sú rizikoví z hľadiska k tomu, že môžu mať väčšiu pravdepodobnosť ochorenia na onkologické ochorenie a všetci dobre vieme, že keď pacient s onkologickým ochorením, keď ho diagnostikujeme alebo zachytíme to ochorenie v neskôršom štádiu, pokročilejšom štádiu, tak už je veľmi ťažko liečiteľné, ako keď ho zachytíme vo včasnom štádiu.